Zdravím všetkých bíkov. Poďme sa pozrieť, čo vás čaká v mesiaci marec. V láske tu máte citovú stabilitu, je tu karta radosti, rodinná harmónia, stabilita, pevné základy. Krásne karty. Vo financiách vám po niekomu z vás určite ide nejaká náhla radosť, ono to príde takto úplne, že šokantné. Je to roh hojnosti, čiže to je niečo, čo si veľmi prajete. Nemusia to byť len peniaze, môže to byť aj niečo iné, ale niečo pre vás veľmi hodnotné a príde to fakt veľmi náhle a nečakanie, takže vy máte na tento mesiac veľmi krásne karty ináč. Niekto tu niečo sa dozvie. Je tu posolstvo, čiže viac menej asi cez inú osobu. Spôsobí vám to troška smútok, máte tam kartu smútku, takisto i hádku a čo je na tom najhoršie, ten, od ktorého budete očakávať pomoc, vám nepomôže. Doslova tu je postoj veľmi zlý od osoby, od ktorej by ste to vôbec nečakali, ale zároveň vám ide nejaká pomoc, ide vám nejaká pomoc bez toho, aby ste o ňu pýtali od niekoho zase iného. Máte tu bez vášho pričinenia, že vám ide nejaká pomoc, takže možno sa v tom nájdete. Tu niekto je duchovne vedený k nejakému. Máme tu kartu sobáš, neviem, že či budete chcieť nejakú svadbu, alebo plánovať nejakú svadbu v rodine, alebo pre seba. Je to skôr, ale taká skôr žiarlivosť, že sa to celé robí z také žiarlivosti, ako by ste zavideli niekomu, kto má to, čo vy nemáte. Takže takto vás to nejako duchovne po niektorých bude viesť k tomu, aby ste možno podstúpili to riziko a išli do svadby. Takže neviem, ale niečo také tam je. Takisto tu niekto niekde ide začínať. Bude to nová práca, alebo proste je tu nejaký začiatok. Je to také, by som povedala, pre vás chaotické, máte z toho ťažké myšlienky. Niečo idete nové začínať, ale nemáte v tom veľmi dobrú odbornosť. Hej. Neviete, ako to bude, ako to dopadne, máte z toho i obavy, ale idete do toho, pretože možno musíte. Máte tam Božie oko. Takže Boh nad vami bdie a bude sa snažiť určite vám pomôcť, bude vás viesť, takže majte oči otvorené. Ja vám, ľudia, prajem všetko dobré v tomto mesiaci. Nech sa vám darí a budem vám veľmi vďačná za follow, ak ma ešte nesledujete a za like na toto video. Ďakujem.